Přivítaj se. Čauku. Už je to celé raní, to jednorožec. Ten jednorožec byl lepší. Čau, to je Matuda, zdravím vás při dalším let's play zo Survival Planet. Máme už kity a zlepšili jsme se. Já jsem tento brawler. A já jsem atlete. Ty jsi atlet. Musíš cvičit. A je to na veľké píp, lebo A už to víme dobře hrát. máte jump 1 a nevyskočíte ani 2 bloky. No pojď rychlo, tuto prvé je. Som? Jsi tam? Ani. Ani já. A jsem tam. A ja? Kde jsi? Neviem, kde to nějakou nenačítal. Já už tě vidím, ty jsi tu. No to je divné. Řešíme to neskôr. Ticho. A tam vedle to buguje. Ja ťa zase vidím tiež bugnutého. Nevadí. Ty máš oranžový postave však. Kde budeme bežať? Tamto. Ťa aj vidím. Tam tým, hej? Pojde zkrátka za mnou. Tomto? Ale koľko to začína? Minúta 30. Tuto a koukni se na moje. A tu. Ty ukazuješ tam, ale já jsem tu. Tamto? Hej. Dobre. Čo mám tiež bagnutého. A to mi Deathmatch Arena. Ukáž? Hej. Ty vole, vidíš, čo sa mi stalo? Ja idem na Deathmatch a ono mi to spadne. Kde si? Ja je tu. Že som bagnut? Počkaj, toto ti pomôžem. Nie, veď zase budem zaseknutý pol hodinu tam a zase príde takto a zabijem a týmto. Krompáčo. Už je tam nejaké VIPčko? Nie. Je? Tamto. Sa pripojil nejaký Nejaké VIP. VPIT. VPIT. Víš, ako to znie, že VPIT. VPIT. Když pozrieš toto video VPIT. 30 sekúnd. Bože, prečípčíme si kosti. Takže bežíme tam. Ja som neviditeľný aj ty. Kto je tam vedľa teba? Nejaký s tou maskou, vieš čo boli tie halloweenské. Tak on má tú masku zombíka. Tam toho? Tak on má masku zombíka. 112? Od 112? Tam chod, otoď sa. Ešte toto. Hej, toto. Ešte aj tak nevidím. Nevadí, zkrátka tam šprintuj. A tu sú česky. Mňa spadlo naspäť. Aj mňa. To bylo divné. Ale aj tak ťa nevidím. Nevadí. No tak poď k týmto českám. Budeš ma vidieť, keď budem vyberať česku? Vidím to, ako sa otvára česka. Vezmem si tento chestplate. Nechávam ti tam čajnovú helmu. Super, thank you. Si myslím, že som tu videl, a tam je nepriateľ, tam je VIPčko. Má diamantovú sekeru. Jo, ten kin nenávidím. Mám drevený meč. Ja mám železnú sekeru, budem ťa kryť. Mám drevený meč, to mi stačí. Budem úplne profesionál. Čapol som ti jedlo. To bolo jedlo? Ja mám jeden steak. Brambory! Počkaj, ale rozmýšľaš, že ja ťa nevidím, hej? Čo mám tu? Job. No tu sú nepriatelia, ty. Pri nás. Jasné. Idem po ňom. Zabil som ho. A tamto. Ja nemám ten kit aktivovaný. Ja ti idem pomôcť s ním. Mám ho. Dobre, ty. Ťa nevidím, ale dobre. Tak. Tam je VIPčko. Kde ty si išiel? To peklo, ty si išiel zlým smerom. No, potom sa otočíme. Na ňom asi kit ten. Tak poďme na VIP. Čo má VIP pluska. Au. Ty ju zabiješ? Počkaj, berem Idem si. po nej. A
A tiež do vody. Krásne si ju zabil. Ja? Hej, to si asi ty. Nie. Hej, neviem. Ne, to si myslím si, že ty zabil. Koho som sa zabil? Hočska. To som vybral. No tak si vezmem aspoň styk. Keby ste videli tú minulú hru, ja som dával kill jeden za druhým aj VIPčko s tým kitom. Ja idem tuto. Ja idem hore na to veľké. No, Ty vole, ja bežím úplne inde. ja idem hore. Na to tam na to. Ukáž. I poď, veď musíme chodiť spolu, ty vole. Poď tam, ja lezím, poď lezím. Ty ma vidíš? Vidím menovku. Zase mi. Ja tvoj tiež. Hej, vidím menovku. Tiež vidím tvoj publik unikorn. Aký publiky unikor to Ja bol vás tvoj. to som bol ja. Tak koľko je sme želené za 5 minút, ja mám drevený meč. No super. Aha, že a 20 sekúnd. Nemá tu rebrík. Poď dole. Dole choď. Počkaj, ja už to skoro mám vyskakané. Dobre, ja dávam sa. Som lama. Presne. A toto je rebrík. Ukáž. Dobrý dukaz. No, tu je. Odkedy tam je? Ja už ťa vidím normálne. A ja teba sledím. Úplne hore. Teď si zapnem shift. Serám na to. V kľude. Ty vole. Počkám ťa hore. Česká. Sameň na nič veci. Kúknem sa na boty. Super. Tie mi chýbali, aby som mal... Ja mám 5 týchto kompasov. Aby som mal lepšie brnko. Nevieš, na čom je 5 kompasov? Čo ja viem? A ideme hrať zase hore týmito rebríkami. Tie slovenské cesty. Nemáš niečo silnejšie? Nemáš napríklad aspoň kamenný meč? Alebo Nie, kamennú sekeru? mám len túto sekeru, ale tuto je nejaký meč. Počkaj, kúknem sa ti aký. Zlatý. To mi na A jednu vec. pípu. To je cesta hore. Ako si sa tam dostal? Tu na boku je také... Pozíš to, čo ja? Asi nie, čak. Ty si ešte Nie. ani hore nevylezol. Už som tu. Ty vole, no Ideme tak tam? tam? Ideme. Zoberiem svoje... Pod nami je nejaký nepriateľ. Kde? Ideme po ňom? Počkaj. Ja sa nevypol shit. Jau. Krúci. Sa ešte zabiješ. No veď práve. Že to zostane na mňa a skočím do hlavy. Vyber Ako tú mi- Česku. Jakú? Ide. No nám chce odplávať, ideme po ňom. Jakú čestku? Som farbu slepý? Možno hej. Ja nevidím žiadnu čestku. A vidím ďalšieho. Potom idem. Zbraň. Daj mi toto. Daj mi toto. Ide ku tebe nepriateľ! Krima, A krima. druhej strany je ďalší. Nevieš, že ja som tam hore, je to? Tak môžem super duper ekačupa mečom. Ja ti hneď poviem, či má. Mal kamenný meč. Je to mať, ja som svek. A čím? To je môj, to som ja. Jaj, na srdiečko. Radšej sa poďme regenerovať. Presne, ja som svek dog. Hodím ti ten meč. Ten, ktorý ide práve ku nám.
Nejde super. Musíme sa kryť. Jasne. Ja sme si do mňa zapíde. Ja som si myslel, že si ten backdoor. Ty vole. Nebudeš zaopolať. Ne. To počuť zrazu nemám. To si ja zjedol. Ja budem mne nepridal kúsok na grbáru. Poďme do stredu. Ja som celý na tú hru. Tam bola. Kašľame na to, poďme. Máš farebný meč? Poďme Tam je tam, takto. lebo tam je takto. Tam je takto. Tam si ten svedok. A je to. Neviem. Big fail.